Okrem toho diskutujeme o predvolebnej koalícii so stranami Olano a Nova, ale tieto rozhovory od finálnej dohody majú ešte dosť ďaleko. Každopádne, ak by takéto koalícii došlo, musí tam byť silný líder, nezávislý od týchto troch strán a osobnosť, ktorá bude schopná po úspešných voľbách aj robiť premiéra. Toto je pre mňa osobne podstatná podmienka. Ak sa také niečo podarí, tak budeme v tých rozhovoroch pokračovať. A ak to celkovo bude vyzerať výhodne, tak zrejme do také koalície pôjdeme. Ak nie, ide SAS do volieb sama. A viete si už teraz predstaviť nejakého takého človeka, ktorý by bol lídrom tej koalície? Či máte nejaké tipy? Ja mám jednu úplne konkrétnu predstavu, tých ľudí je samozrejme jak šafránu, ale jednu konkrétnu predstavu mám. A myslím si, že niekedy v júni už aj budeme vedieť, či teda z toho niečo bude alebo nebude a trošku vás podozrievam, že tušíte, o kom hovorím.